Jo, čaute ľudia, dneska vítam tohoto videa. Dneska si zahráme Steel Brainrot Event, čo bude Mexico Event. Keď sa nám začal, išli Admin Lucky Block, Gold, Taco Lucky Block a Gold Lucky Block s mutáciou. Otvorím si to potom, keď troška získam viacej. Teraz je 19:57. O chvíľku bude 8 a začína event. No počkaj, začína event o hodinu. Vtedy. Ja idem opening, aby to nebolo trapné video zatiaľ. Prvé ideme Taco Lucky Block. Chihuahuini Taco Nini. Teraz otvorím toto. Čapadne. Najhoršie čo mohlo. Ale do Gold bejsky sa hodí. Brindaxku. Počkaj, burbalový mám. Mám. Ozvem sa, keď niečo dobre pôjde. A chcel by som ešte povedať, že budem robiť giveaway o Golden Goose, Grow Garden a toto teraz Turbo 4000. Secret. Stačí, aby si dal koment, like a odber. To je všetko, asi zapojenie do súťaže na svoj nick. Teraz sa prechádzam a vidím Candy Lucky Block. Počkám na nejakú mutáciu, pokiaľ padne. Prosím, padne mutácia. Ešte mám tento Taco Lucky Block. Nepadne. Prosím, padni. Nepadla. Možno ešte padne. Poď. A ináč dal tú Candy, čo chodia tí brainroti. Teraz ideme zase ďalší Lucky Block. Teraz musí padnúť mutácia. Poď, prosím. Mutácia. Taco alebo už žiadno Taco, to neviem. Iba 19 minút. Taco, poď. Nepadlo. No nevadí. Aspoň, že je Candy. No super, ide ďalší Lucky Block s mutáciou. No, to je nová mutácia, tá Mexiko. Sme dostali aj lík, jak vyzerá. Mám troška líknul. Tak si ho kúpim, Lucky Block. Čaute ľudia, teraz som chvíľku čakal a začal event. Ide nový Brainrot. Secret. Prosím, musí niečo dostať. Prosím, dostať niečo. Nehovorím, že dostaneš. Si akurát taký dobrý brainrot. Prosím. Dostaň niečo. Šváby, prosím.
Mexiko. Spievajte pekne. No bohužiaľ. Nevadí. Ľudia, chvíľku som nahrával, pozrite, koľko vecí som získal. Teraz iba čakám na dobrého brainrota nejakého. Ale super animáciu urobil. A zistil som, že išiel Samini, Spiderini a Lost Alita s 2 mutáciami. Som získal Bubblegum a Mexiko domů. Wow. Oh my god, Secret Lucky Block ide. Prosím, mutácia. Prosím, ja to sa modlím mutáciu. Prosím. Hociaká. Prosím. No, škoda. Prosím. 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 Nemôže ani jedno. Ani jedna, že? Smola. Ale ideme otvárať Lucky Blocky. Prvý Lucky Block. Katino, takoto. Alessio. 6-7! 6-7! 6-7! 6-7! Oh my god! Oh my god! 6-7! Oh my god! Oh! Ešte ďalšie šťastie. Guarite o dial glate, či to je. Tak to bolo šťastie. Ešte tam mám dole. Ešte tu mám Lucky Block, prosím. Niečo. Dobre. Dobre, popredávam, ale hento 6-7. Brainrot God Lucky Block, to nechcem. Ale 6-7? Oh my god. A ešte som zvedavý na ten Lucky Block, ten Secret. Ideme ďalšie Lucky Blocky 2. Som sa prvé myslel, že je los u mojho spolu. OK ľudia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber, aby vám ďalšie video takéto neuniklo, dajte zvonček. Tak, čaute.